Vikinka oko. Ukáž oko, nos, ústa, bradu. Kde má bradu? Tam čelo, tam líčko, tam a vlásky, tam má vlásky a uško. Tak. Dobre, šikovná si. A povedz oko. Nos. Povedz nos. Povedz nos. Tam má líčko. Aj ty máš tam líčko. Tam má čo? Čo tam má Vikinka? Čo tam má Viki? Cici, áno. A brúško? Tam má brúško. Pršteky? Kde má pršteky? Áno. A koleno? Skoro tam. Tam má nohu. Dobre.